Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský posiela do Európy jasný odkaz. V Európe nebude žiadna ruská ropa. Jeho cieľ je jediný. Úplne zastaviť prísun ruskej ropy na kontinent. A to aj napriek odporu Maďarska, ktoré chce dodávky z Ruska zachovať. Toto vyhlásenie prichádza práve v čase, keď maďarský premiér Viktor Orbán navštívil Biely dom. Rokoval tam s americkým prezidentom Donaldom Trumpom. A jednou z hlavných tém bola aj ropa z Ruska. Maďarsko totiž väčšinu svojich zásob získava cez ropovod Družba, ktorý prechádza Ukrajinou. A to spôsobuje obrovské napätie medzi Budapešťou a Kyjevom. Nie je to pritom prvýkrát, čo sa Ukrajina pokúsila zasiahnuť ruskú infraštruktúru. V auguste útok dronu prerušil dodávky ropy do Maďarska. Minister zahraničných vecí Péter Szijjártó to vtedy označil za útok na energetickú bezpečnosť krajiny. Medzitým Spojené štáty uvalili nové sankcie na ruské energetické spoločnosti. No Trump počas stretnutia s Orbánom udrel iný tón. Pre Maďarsko udelil výnimku. A Zelenský, ten obvinil Orbána, že zneužíva odpor voči podpore Ukrajiny ako politickú zbraň pred voľbami. Ropa a plyn zostávajú pre Moskvu krvou vojnového stroja, zdrojom miliárd, ktoré financujú už viac ako 3,5 roka trvajúcu vojnu. A Zelenský to chce zastaviť. Otázka znie, dokáže to, ak Európa sama nie je jednotná? Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita. Toto je Slovensko.